Stojí na vzácnom kúsku prírody, kúsok od centra Bratislavy na ostrove Sihoť v Karlovej Vsi. A okrem toho, že to je už vyše 130 rokov vodný zdroj pre Bratislavu a jej okolie, je to aj nesmierne dôležitý kus prírody, ktorý musíme chrániť. Okrem toho, že sú tu dve územia európskeho významu, ktoré sú súčasťou siete Natura 2000, je to aj chránený areál od roku 2012 podľa slovenského práva. A to všetko má význam pretože tu nachádzajú vzácne druhy nielen drevín, rastlín, ale aj živočíchov. Dokonca sa sem vrátil bobo. Vďaka organizácii BROS, ktorá v spolupráci s Bratislavskou vodárenskou spoločnosťou získala európske prostriedky z programu LIFE, sa začala obnova ramien, začalo sa ich spriechodňovanie a začala sa sem vracať príroda, začal sa sem vracať bobor, ryby a začal sa sem vracať život. Ale nielen život, je to dobré aj pre dostupnosť pitnej vody, pre výdatnosť toho zdroja, ale aj pre rekreáciu, pretože verím, že mnohí z vás využili možnosť počlnkovať sa na karloveckých ramenách.